Milí priatelia, pozdravujem vás dnešný štedrý večer. Je dosť taká výnimočná situácia, pretože zvyčajne na štedrý večer tieto miesta tu v Zárieckom kostole sú plné. Mnohí ľudia sa nemajú kam sadnúť, ale dnes je to inak. Dnes je všetko prázdne. Ale verím, že minimálne vo svojich domácnostiach ste spolu ako rodiny. A toto je jedna z možností cez tento prenos, ako sa tak duchovne zjednotiť, povzbudiť, načerpať a skutočne osláviť Vianoce ako narodenie nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Skloňme sa teraz na začiatku tejto pobožnosti a vložme nielen túto chvíľu, ale celý večer do Božích rúk. Pane náš a Bože, my ti vyznávame, že máme rôzne iné predstavy o tom, ako má tento večer vyzerať, ale prosíme, aby napriek tomu, že sú mnohé obmedzenia, sme mohli počuť tvoj hlas. Prosíme o to, aby ty si cez svoje slovo a tú zvesť o narodení tvojho syna aj tento večer ku nám hovoril. Amen.
Milí priatelia, bratia a sestry, slova z Písma Svätého, ktoré nám budú znieť tento večer, sú v jednej jedinej vete, a to v Evanjeliu podľa Lukáša v 2. kapitole, kde v 11. verši čítame. Narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Amen. Taká jedna obyčajná veta. Ani nie veľmi dlhá. Veta, ktorú možno naozaj veľmi dobre poznáme. Veta, ktorá nám znie každé jedny Vianoce. Je to posolstvo, ktoré dostali pastieri od anjela. Pastieri bdeli nad Betlehemom, strážili stáda. A vtedy sa im zjavili anjeli a jeden z nich im povedal, že sa vám dnes narodil v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Jedna jediná veta, aký veľký a hlboký význam má a mala. A ja by som, milí priatelia, ja chcel teraz spolu s vami sa tak netradične zamyslieť nad jednotlivými slovami tejto vety. Alebo zdôrazniť tie konkrétne slova, ktoré v nej sú. Vám sa narodil. Predstavte si, že by niekto prišiel za vami a povedal by vám, narodilo sa vám dieťa. Aké prekvapenie, možno by ste sa zamysleli, ako je to možné, veď moja manželka nie je tehotná. A nebola tehotná. Samozrejme, môže to byť troška aj v takom prenesenom význame, že vám, to znamená do rodiny sa vám narodilo dieťa. Ó, som šťastný, starý otec, strýko, teta. Prečo? Povedal anjel pastierom, vám sa narodilo dieťa. Lebo to dieťa sa narodilo naozaj im. Bolo pre nich. Bola to zvesť, ktorú počuli pastieri, ktorá ich doslova motivovala k tomu, aby utekali do Betlehema, aby sa na vlastné oči presvedčili, či to, čo anjel zvestoval, či je naozaj pravda. Že aj pre nich sa to dieťa narodilo. Že nejakým spôsobom patrí aj im. Ak my počujeme zvesť alebo slova, toto je tiež zvesť, ktorá platí aj pre nás, ak my počujeme zvesť a slova o tom, že vám sa narodilo dieťa, často to samozrejme aj v súvise s Vianočnými sviatkami už berieme nejak automaticky. Áno, tešíme sa na tie slova. Anjeli to zvestovali pastierom, mnohé koledy na základe toho vznikli. Ale uvedomujeme si, milí priatelia, čo to prakticky znamená pre nás. Ak ja si uvedomím, pre teba sa narodilo to dieťa. Kvôli tebe Boh prišiel na tento svet. Nielen kvôli nejakým pastierom, nielen kvôli tej situácii, ktorá bola v tej dobe, nielen kvôli jednému vyvolenému židovskému národu, ale kvôli tebe, kvôli každému jednému z nás. To je vianočná zvesť. Viete, keď sa do rodiny narodí dieťa, myslím si, že je to také logické, že to vyvolá nadšenie, radosť, úžas, že je to niečo výnimočné. Ľudia vtedy zvyknú rôznym spôsobom oslavovať. A ako vyzerá naša reakcia, keď počujeme tebe alebo pre teba sa narodilo dieťa. Pre teba Boh prišiel na tento svet v osobe Ježiša Krista. Spôsobuje to nadšenie. Sú Vianoce sviatkami tej skutočnej radosti z narodeného Spasiteľa. Alebo iba to všetko akoby tak vychádza na povrch, všetko to ostatné, čo v konečnom dôsledku nie je až také podstatné. Vám sa narodilo dieťa, tebe sa narodilo dieťa. Narodilo sa dieťa. Vám sa narodilo dieťa. To je možno ďalšie slovo, ktoré chcem zdôrazniť, že sa narodilo. Keď sa narodí dieťa, tak všetci čakajú, že to dieťa, narodené dieťa,
bude postupne rásť, bude sa učiť mnohým veciam a bude sa nejakým spôsobom vyvíjať, a to nielen telesne, ale aj duševne, aj duchovne. Narodilo sa dieťa, niečo nové začalo. Pán Boh prišiel s niečím novým pre tento svet. Ale nezostalo to len v jasličkách. Čítal som jednu takú zaujímavú myšlienku, že my ľudia by sme boli najradšej, keby Ježiš zostane v jasličkách. Prečo? Lebo je to milé, pekné, príjemné. Je to naozaj taká veľmi pekná, až srdcervúca scéna, keď Ježiš je v jasličkách, okolo tá idylická atmosféra. Ale Ježiš prišiel na tento svet. Áno, narodil sa ako dieťa, ale on nezostal dieťaťom. On vyrástol. On verejne pôsobil. On konal veľké veci, zázraky. On hovoril slova, ktoré naozaj mali veľký význam pre životy. A to nielen životy ľudí v tej dobe, ale aj pre naše životy, pre ľudí dnes. On nezostal v jasličkách, ale skončil na kríži. Vyrástol. A naplnil ten cieľ, s ktorým ho Pán Boh poslal na tento svet. Jeho život po narodení pokračoval a skončil smrťou za nás a za naše hriechy. Narodilo sa vám dieťa. Tretie slovo, ktoré možno chcem v tomto príhovore zdôrazniť, je: dnes sa vám narodilo dieťa. Dnes sa vám narodil Spasiteľ. Pre pastierov to bolo jasné. Bola noc a oni vedeli, že tá správa je aktuálna. Že to dieťa, o ktorom hovoria anjeli, je narodené pred chvíľou. Preto išli do Betlehema, aby sa mu poklonili, aby boli možno tí prví, ktorí ho objavia. Ktorí potom, tak ako to aj urobili, tú radostnú zväz posunú ďalej. Ľudia čakali v tej dobe Mesiáša a mnohí by povedali: teraz je, Pane, najvyšší čas, aby si ho konečne poslal. To slovo dnes ale platí stále. Nie iba pred 2000 rokmi. Nebolo to iba niečo, čo by sme nejakými historickými pojmami označili. Áno, bolo to v tej dobe, bolo to vtedy veľmi, veľmi dávno. Ale je to niečo, čo platí aj dnes. Nie je to iba o dátume, o 24. decembri, že si pripomíname jeho narodenie. Ale on sa môže pre teba narodiť aj dnes, v tvojom srdci. A to je to, také povedal by som, až tajomstvo znovuzrodenia. Keď Pán Ježiš Kristus sa narodí nie niekde v Betleheme pred 2000 rokmi v jasličkách, nebude to pre nás iba nejaká historická udalosť, ktorá už vôbec nemá žiaden význam. Keď sa narodí v našom srdci, znamená to, že náš život sa zmení. A to je znovuzrodenie. Pán Ježiš raz povedal Nikodemovi: musí sa znova narodiť. A v takom možno troška prenesenom význame by povedal: musím vstúpiť do tvojho srdca. Apoštol Pavol to vyjadril možno ešte trefnejšie, keď povedal: nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A brat, sestra, to je tá dôležitá správa, že on keď sa nenarodí v tvojom srdci, tak všetko to okolo Vianoc je zbytočné. Pretože naozaj to zostane len niečím dávnym, niečím, čo nemá vplyv na môj život. Apoštol Pavol v 2. liste Korinským hovorí: čas príhodný som ťa vyslyšal, deň spasenia som ti pomohol.
Sú to citované Božie slova. A potom, aj hľa, teraz je čas veľmi príhodný. Aj hľa, teraz je deň spasenia. Aj hľa, dnes je možnosť, aby sa Ježíš Kristus narodil v tvojom srdci. Nemusíme s tým otáľať a čakať, pretože dnes je tá možnosť. A poslednou štvrtou vecou, ktorá je v tejto jednej jedinej vete dôležitá, je: narodil sa vám v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Kristus Pán, alebo Kristus, znamená po hebrejsky Mesiáš. V preklade, pravdepodobne mnohí viete, to znamená pomazaný. Inými slovami, je to taký terminus technicus, to znamená také označenie pre kráľa, ktorý mal byť kráľom pokoja a ktorého mal Pán Boh poslať pre tento svet. A tí ľudia, keď sa povedalo Mesiáš, tak všetci vedeli, na koho sa myslí. Kristus Pán, Mesiáš, spasiteľ. Spasiteľ znamená inými slovami záchranca. Ten, ktorý ťa môže zachrániť. Na jednej strane možno máme takú predstavu zachrániť. A z čoho zachrániť? Veď si žijeme relatívne dobrý život. Veď všetko vyzerá celkom v poriadku a keď niečo v poriadku nie je, tak predsa máme ešte nejaké tie schopnosti alebo síly, aby sme to napravili, aby sme si pomohli sami. My vlastne ani nepotrebujeme niekoho, aby nás zachránil. Lebo si vystačíme. Ale koľkokrát sme zažili zúfalstvo, koľkokrát sme sa ocitli v nejakých doslova až takých beznádejných situáciách, kedy sme nevideli východisko, kedy sme nevedeli, ako ďalej, kedy sme sa možno nejak zo svojich síl síce snažili, namáhali, ale nepomáhalo to. Naozaj nepotrebujeme, alebo skôr si myslíme, že nechceme spasiteľa, záchrancu. Teraz je, ako som hovoril aj na začiatku tejto pobožnosti, zvláštna doba, kedy prichádza korona. Niektorí sú už alergicky na to slovo, keď počujú koronu. Ale skrátka, je to tu. Stáva sa to, alebo stalo sa to realitou našich životov, našich blízkych. A pričom sa, na čo sa spoliehame pri tom? Niektorí povedia, som mladý, zdravý, ja to zvládnem. Nie každý. Starší možno sa chránia. Všetci sa chránime. Ale myslím si, že jedna z vecí, ktorá pritom nám je jasná, že sú určité veci vrátane tohoto, čo je nad naše sily. Čím si my sami nepomôžeme. Ale preto potrebujeme spasiteľa. Ale to, čo je možno ešte dôležitejšie, ako byť zdravý. Viete, my veľmi často, keď si niečo želáme, aj možno v súvisle s vianočnými sviatkami, prajem ti veľa zdravia a plus ostatné veci. Choroba totiž nie je to najhoršie, čo nás môže postihnúť. A povieme si, čo? Možno niektorí z vás nebudete so mnou súhlasiť, ale to najhoršie, čo nás môže postihnúť, je, že ťa Boh odmietne. Že Boh povie nie. Lebo povie, ako povedal aj Pán Ježiš v podobenstvách, ty choď doľava, nie doprava, nie do Božieho kráľovstva, do večného zatratenia. A myslím si, že toto je vec, najdôležitejšia vec, pri ktorom si sami rady nedáme. Nepomôžeme. Toto je vec, pri ktorom potrebujeme záchrancu, spasiteľa. A toto je práve to, čo urobil Pán Ježiš. On nás zmieril s našim nebeským Otcom. Dal nám odpustenie hriechov.
Urobil to svojou vlastnou smrťou, svojou obeťou na dreve Golgotského kríža. Ako som spomínal, nezostal v jasličkách. Ako malé dieťa. Svojím spôsobom bezmocné dieťa. Ale jeho život skončil na dreve kríža. Sice možno tiež na prvý pohľad tam visel bezmocne. Ale to bol určitý zámer. To bolo niečo, čo Boh nám dal, aby sme my mali prístup k nemu. To bola tá najväčšia obeť za hriechy celého sveta. Za hriech je smrť. A tú smrť podstúpil samotný, bezriešný, čistý Boží syn. Milí priatelia, nech nám aj tieto Vianoce znie. Narodil sa vám dnes Spasiteľ, Kristus Pán. A nech to nie sú len slova, ktoré sú nám veľmi dobre známe, ktoré si sme často počuli, možno si ich aj opakujeme, ale nech to je realita. Aby možno aj dnes, možno aj tento večer, alebo počas týchto vianočných sviatkov sa Pán Ježiš Kristus, ktorý prišiel kvôli tebe, aby ťa zachránil pre večný život, aby sa narodil v tvojom srdci. Tak nech vás v tomto Pán Boh vedie a pomáha vám. Amen. Pomodlíme sa. Pane a Bože náš, ďakujeme ti za to, že až neskutočne si miloval nás ľudí, keď si nám poslal svojho syna. Ďakujeme ti, že on prišiel na tento svet ako malé bezmocné dieťa kvôli nám. Rovnako, Pane, ďakujeme, že nezostal v jasličkách, ale naplnil ten zámer, s ktorým si ho poslal. Bol ti, ako hovorí apoštol Pavol, poslušný, a to až do smrti na kríži. Pane, ďakujeme, že nemusí to zostať len nejakou dávnou historickou udalosťou, ale že ty môžeš prísť do nášho života a narodiť sa aj v našom srdci. Tak, Pane, prosíme o to, aby aj tieto vianočné sviatky boli pre nás takým znovu narodením na samých, aby ty si, Pane, žil v nás. Pane, ďakujeme ti za to, že si to nenechal na nás, lebo by sme asi zle dopadli. Ale že si nám dal záchrancu, spasiteľa Ježiša Krista. Daj prosíme, aby nás toto poznanie naplňalo vďačnosťou, ale takisto aj radosťou za niečo, čo má obrovský význam pre tento svet, ale aj pre náš vlastný život. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
spasíte. Tichá noc, svätá noc, v Ježiši, dieťa. Priatelia v online priestore, dnešná pobožnosť končí a ja vám chcem pripomenúť, možno hlavne tým, ktorí ste domáci, mali by ste dostať počas dnešného dňa do obedia, ste mali dostať časopis Zariecké zvony a v tom časopise okrem iného je aj návrh večernej pobožnosti pri štedrovečernom stole. Veľakrát, keď sa pýtam ľudí, hlavne deti na náboženstve, či sa zvyknú modliť, tak väčšina z nich mi odpovie áno, ale iba na Vianoce. A teraz je tá príležitosť. Samozrejme, nechcem vás vyzývať, že modlite sa na Vianoce a potom stačí. Ale je príležitosť, aby ste možno si pozreli tú pobožnosť. Vy, ktorí ste zodpovední za svoje rodiny. A aby predtým, ako pôjdete večerať, aby ste mohli ešte tak sa stíšiť pred Pánom Bohom a s takou radosťou, s radostným srdcom mu ďakovať za jeho príchod na tento svet. Lúčim sa s vami a verím, že aj zajtra na prvý sviatok vianočný sa stretneme pri prenose o 9:30 do poludnia. Dovidenia a požehnané sviatky.